No takže opäť trošku video ukážka. Tentokrát je to kalištek Havan, kde vidíte, že už po obrube nezapaľujem uhlík, ale je to z kokosovej štiepky. Vnútro je kadidlo, ktoré je v tých indických regiónoch veľmi používané a oni ho majú obľúbené, aj keď očistiu priestor alebo dezinfikujú, hej, oni to tak hovoria, že ničia baktérie, tak používajú túto zmesku alebo k modlitbám. Ale tak vy, čo už máte tiež tieto kališteky odskúšané, tak sami moc dobre viete, že pôsobia nielen na vás v priestore, ale aj na priestor samotný a na všetky predmety v priestore. Takže tie meditky, takéto spojenia v tom vlastnom tichu alebo spojenia s božstvami, s vašimi sprievodcami. Však moc dobre viete, ako dým funguje s stúpaním. Čo všetko ním odchádza hore k božstvám v tom prítomnom zrení. Takže tu vidíte, my mu hovoríme aj figy, lebo ma vidíte také ako semiačka z fíg, ale je úžasné, sladučké, hej, ak by ste ešte niekto, že ako vonia sladko. Sládučko, sláčie, nie je to zase nejaký mordor, nebojte, je to také príjemné. Takže ja ho idem zase znovu postaviť, lebo sa mi vykotilo. Ale je úžasné. A tá štiepka aj mňa tak milo prekvapila, hej, že už to trošku zase pozmenili a vytunovali.